Pán poslanec Sobko. Za slovo, pán predsedajúci. Vážený pán poslanec Číš, naozaj prejav to bol obsažný, k veci, hovorili ste veľa faktov, ale zastavím sa pri jednej poznámke vašej, ktorá odznela včera, kde ste označili mňa a mojich kolegov termínom soldateska. Zopakujem, soldateska, aby sme si vyjasnili pojmy. Sú námezní žoldnieri v minulosti, zberba, vojenský ľud, tak ako o tom písal kedysi aj v 17. storočí von Grimmelshausen vo svojich Simplicissimách, kde je to terminus technicus, ktorý sa používa dodnes na tých, ktorí pália, vraždia, znásilňujú, plienia. A to si myslím, že je naozaj silné, veľmi silné označenie. Ďakujem pekne za takéto označenie. A už chápem, prečo Miroslav Válek svoj času napísal verš, že slovo je zamat a je aj meč. Ďakujem.